Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku. Dneska to bude špeciál za 11 odberateľov a budeme hrať hru Shakes and Fidget. Urobil som si tú postavu, je to level 80, volá sa Dolby. Máme tu nejaké epiky, no proste full epic to je. A máme aj toto typka, dobil som si sem 850 hub, niečo som už minul. Dobil som si sem huby proste. Je to proste dosekané troška, nevadí. A dneska som tu ešte skoro ani nebol. No bol, chvíľku som klikal tu, ale nepozeral som ešte ani obchode nič. Toto je moja postava. Toto chvíľku naklikáme. Dobre, to by sme mali naklikané. A ešte mi to išlo dobre. Pozrieme si čaro obchod. Je epic! 4 epiky. Ja nemám peniaze. 195. Ty kokos, no idem do hospody rýchlo nejaké keše zebrať. Čo? Epic hulka! Čo? Epická zbraň na maga. 2400, 4000, 7000. Tak to isto bereme, Toto isto bereme. Preskočíme to rýchlo. Rýchlo to preskočíme. Kokos, epická húlka, epiky v obchode, epic v hospode, epic v obchode, všade proste, ty kokso. Čo? Aj tak nám to nevidie. Nevadí, máme epickú húlku a poďme sa vrhnúť na tie pozemka. Teraz v tomto prvom videjku sa posnažím zdolať prvých 30 podzemiek, v druhom parte ďalších 30 a v treťom parte ďalších 30. Haló, čo je? Chcem ísť na strašidlo. Toto je môj väčšiný problém. Pika celkom pohode epic. Prečo mi proste padajú tak celkom pohode epiky? Len takého slabého podzemka. Ty vole, čo je? No, už som sa chcel zlaknúť. Takže prvé podzemko down a ešte nás neopadol aj celkom parádny epic. Dúfam, že stihneme na tých 30 podzemiek v tomto prvom videjku. Keď tak nelagovalo, tak to isté, ale ďalší dobrý epic. Ale všimli ste 102 podzemka, 2 epiky. Keďže takto šlo dál, by bola paradička. Kto to je? Nemrtvý? To je moja 214, paráda, ale iba na, ja neviem, vymením to. No ale zase, to mám na všetko, nemám to na všetko. Zatiaľ máme 3 podzemka. Alebo spravím to takto. V prvom parte zdolám, ty vole, ďalší dobrý epic, v prvom parte, už 4 epiky po sebe. V prvom parte zdolám 223. V prvom parte zdolám tieto 3 podzemka až na úroveň 9. No proste, že desinu si tam necháme. V druhom parte až všetky na úroveň 9, že desinu si tam necháme. A potom len tie všetky zase na úroveň 9 a necháme si do posledného partu budeme preklikovať iba tie 10. poschodia. A mali by sme dať všetky vlastne, takže nemyslím si, že by tam mal byť nejaký problém. Neviem, či to stihneme časovo, mali sme menší problém na hrávaní, keďže mi Bandicam začal mi bubnúť Bandicam. A počkať, ja sa na chvíľku stopnem a hneď sa k vám vrátim, Takže ja som späť, musel som dať notebook do nabíjačky, lebo som ju už skoro vybíjal. To je len ešte len na 6. Ty vole, makaj internet, neschýneme. Je epic, ale fakeový. Potom si ho zmeníme. Dúfam, že sa nám podarí dať aspoň... Ty kokso. Ešte by sme na to mohli mať nejakú tú chvíľku, tak skúsime to dotočiť. Zbraň! Epická zbraň! Čo? 605? Ale no, troška fakeové 600... Nie, ja si nechám zatiaľ túto, lebo tam má všetko 211. Sice tam má troška väčší rozpil, ale táto má zase všetko 211. Ja si nechám zatiaľ tu. Makaj! Mapa na 3 starty. Nám spadlo z každého podzemka zatiaľ epic. Toto není možné. 200, to nenechám.
Si neviem to, čo tam mám. Tu dáme len masitého golema, ideme na ďalšie podzemka. No, poď. Funguj. Toto nenávidím, tento internet. Yes, epic na všetko. 197, ale to nemuselo byť najhoršie. Jasné, mám fejkové. Ale ako neexpí to nejako moc. Také slabúčke zatiaľ, ale nevadí. Možno sa to rozbehne. Makám. Ako tento internet, jak sa trestá, prísam panu, tak sa trestá. To ste ešte nevideli, keď mám videjka na YouTube, to by ste zomreli smiechy. 167. Ja idem do obchodu a keďže Bandicam, ten, ktorý som mal predplatený, sa mi nejako zrušil, neviem ho nikde nájsť, tak teraz nahrávam cez taký, ktorý mám na 10 minút. Tak vždycky, keď poviem vyhodiť veci do obchodu, tak ja stopnem videjko, potom sa vrátim. Bude to také trocha postrihané. Takže ja som späť, vrhneme sa na ďalšie podzemko. Keďže môžeme natáčať len 10 minút, chcel by som stihnúť tieto 3 podzemka dať na level 10 všetky. Na ten internet ma dosť vytača, niečo asi rozbijem. Ten internet, keďže mi robí dosť nervy, tak ja to budem len tak prestrihávať. Vždycky, keď budem uvoľniť miesto do inventára, tak to strihnem. Dúfam, že vám to nebude vadiť a budem sa čo najskôr snažiť vyriešiť problém s tým Bandicamom, aby sme mohli natáčať normálne ako predtým. No teraz máme len tú obmedzenú verziu, na ktorej môžeme nahrávať 10 minút a to je blbosť. Proste verzia, ktorú som myslel, že 30 eur nemám. Nejde mi zapnúť, neviem mu nikde nájsť proste. No respektíve nie, že nejde mi zapnúť, ale neviem mu nikde nájsť. Takže budem zatiaľ nahrávať s touto. A vidím to tak, že to ide na 5 partov asi a v každom parte, možno na viac partov, možno až na 6 partov, že v každom parte dáme dve tie podzemka, myslím celkovo tie celé podzemka už, že zdoláme napríklad jednotku, dvojku a tak. Ale uvidím, ako mi to bude vychádzať, ale pochybujem, že to stihneme, dneska je to tretie. Nevadí, už tu sme síce na 5. Má mi to robiť nervy úplne. Takýto spomalený internet ste ešte nevideli, to nemá nikto. Sme jediní na zemi, ktorý to má, ty kokos. Tak, keby som tam bol... Mám 11 243 za chvíľku si asi... Ja vlastne nemusím si kupovať tie epiky, lebo... Nič, takže v každom videjku asi vidú len dve tie podzemka, dneska by som mal vydať nejaké 2-3 party, zajtra 2-3 party. A čím skôr sa budem snažiť vyriešiť ten problém, lebo fakt ma to štve, že to budem takto prestrievať ako pako. A opäť musím dať strih, keďže idem vyhodiť veci z inventáru. Takže chvíľočku. Dobre, takže ahojte späť, dúfam, že vám nebude vadiť to prestrihávanie, lebo mňa to dosť štve, ale musím to prestrihávať, inak by nám čas absolútne nevyšiel. Ale ako to je veľká sranda, že hneď 3 epiky sme mali v obchode, maká internet. Pokiaľ ste si ich všimli, tak zatiaľ som dal všetkých na jednu ranu, takže som spokojný. 231, to si asi vymením. A myslím si, toto by sme mali stihnúť už v pohode, ako decko mi tu rebe pod oknom. Sakry, deti, ticho, točím let's play. Let's play točíme teraz. No, poď internet. Maska na 300. Ľudia, toto je neuveriteľné. Mne v každom podzemku zatiaľ padol jeden epik. Čo je podľa mňa dosť epické. Epický. To je epické úplne. Nech mi padne. To je ako troška nepochopiteľné. Teraz to vyzerá, keby som mal načítované SVG. Proste keď som mal čítnuté, ty kokos. 205, to je 200, to si vymeníme. To je sračka. No dobré ľudia, takže ja sa s vami lúčim od prvého partu. Party budú vychádzať tak, že v každom parte zdoláme 2 celkové podzemka. Dneska by mali ísť 2-3 party. Mne to taký problém nerobí urobiť 2-3 party za deň. Teraz by mali ísť 2-3 party dneska. To budeme mať ešte. Mali by sme zaradiať pod 6. podzemko, zajtra ďalšie 2-3 party by mali ísť. A tak nejak. Takže sa s vami lúčim od môjho prvého partu z pretáčania podzemiek na Dolbym. Dali sme všetky podzemka na jeden hit, popadalo nám z každého podzemka jeden epic, čo je podľa mňa dosť dobré, takže sa s vami lúčim a majte sa.